Kaloši a babi, tak sme sa konečne dočkali. Presne po 8 rokoch štúdio Warhorse vydalo Next Gen update pre konzoly PlayStation 5 a Xbox Series X a S. Bolo to už dávnejšie vyknuté na PlayStation Store a takisto dnes Gaming Bible omylom zverejnil článok skôr. Tento update je skôr technologický, nejedná sa teda o žiadny remaster. To by to v rozhovore nazval sexy patch. Zjednodušene povedané je to port PC verzie s ultra detailami. Hráčom prináša hlavne 4K rozlíšenie, konečne odomýka 60 fps. Takisto by sa mal zvýšiť draw distance. Ruka v ruke s tým samozrejme idú HD textúry, lebo inak by to na tom rozlíšení vyzeralo blbo. Ďalšou super novinkou je skrátenie loadingov. Vďaka SSD v PS5 a Series X loadingy minulosťou. Okrem toho si môžeš aj pripojiť svoj Deep Silver účet. Teraz sa ale podržte, to na čo naše dve krajiny čakali celých 8 rokov. Warhorse do tohto updateu konečne pribavili aj český dubbing pre PlayStation a Xbox. Sakra, mám hlad. Roky sa hovorilo, že to nejde kvôli certifikácii, ale teraz je to tu. Ak ste to doteraz nehrali, lebo vám chýbal dubbing, tak si hru môžete konečne naplno užiť. Samozrejme, update je zadarmo pre všetkých majiteľov pôvodnej verzie. Často sa však už spomínajú nešvári, ako miznúci Indra v cutscenách, či dokonca keď sa kľúčová postava zasekla a bol nutný reload. Hráči sa takisto sťažujú na občasné pády hry. A ja osobne si musím trochu ripnúť. Kým na konzolách sa objavilo FSR a 60 fps, na počítačoch sme podporu upscalingu nedostali, čo mne osobne z RTX 2070 trocha chýba. Takže je to skvelý návrat k sage Kingdom Come. Veľa hráčov, ktorí prišli k tejto hre až s druhým dielom, si teraz môže vychutnať aj ten prvý. To už je pre toto video všetko. Daj like a odber.